Vítame vás u ďalšieho dielu nášho podcastu Kikov, tentokrát zameraného na opäť trošku špeciálnejšiu tému. Pozrieme sa na aspoň pár prípadov, ktoré tak nejak vyčnievajú pár hráčov, ktorí v lete zmenili pôsobenie, ale zatiaľ nenaplňujú tie predpoklady, či už to je z dôvodu toho, že šancu nedostávajú, alebo z dôvodu toho, že ju dostávajú, ale nenaplnili tie predsavzatia myslím si, že sa môžeme na to vrhnúť rovno z fleku a začneme dvoma hráčmi, ktorých spojuje jedna základná vec a to je, že vymenili v lete Frankfurt za nové pôsobisko. V minulej sezóne tiahli Eintracht až do semifinále Európskej ligy. Hovorím o dvojici Lukajovič Ante Rebič, to znamená srbský a chorvátsky reprezentant. Jovič prestúpil ako 22-ročný, pre neho životný prestup do madridského Realu. Iba podotknem, v minulej sezóne v rámci nemeckej Bundesligy 32 zápasov, 17 gólov, takže to pre neho bola asi životná sezóna. No a Ante Rebič, ten si myslím, a to ma obecne dosť prekvapuje, že nedostáva šancu, prestúpil do dlhodobo sa trápiaceho milánskeho AC. V minulej sezóne 28 zápasov v Lige za Frankfurt, 9 gólov, v tejto sezóne nejaké štarty tam má, ale keď sa pozrieme na bilanciu vlastne od začiatku decembra, tak nedostal priestor ani len na jednu minútku a už sa dokonca začína spomínať, či sa do Frankfurtu prípadne v zime alebo v lete nevráti. Boli to dvaja hráči, ktorí naozaj boli výbornými ťahuňmi hry. Eintrachtur Frankfurt v tej minulej sezóne dovedná cez 30, možno až takmer 40 gólov na konte oboch. No a skutočne v tejto sezóne nedostávajú toľko priestoru, ako by si sami želali. Čo sa týka Anteho Rebiča, poďme pekne postupne. Tento 26-ročný chorvátsky futbalista a chorvátsky hráč, ktorý vie naskočiť buď na jednom druhom krídle, alebo aj na podrote v ofenzíve. V uh, tejto sezóne štartoval v AC Miláno aktuálne v 7 zápasoch, posledné chvíli ho, ale posledných vlastne týždňov ho trápia problémy s krížami a bolesti uh, krížov, ktoré musel uh, liečiť takmer už aj operatívne. Ja iba podotknem zásadnú vec, trošku som sa pomýlil, on je v AC na hostovaní, takže je stále kmeňový hráč Eintrachtu. No, OK, ale tak Ale tak no, samozrejme. A čo? <laughs> Nehrá. A to nezaujíma. Je tam proste. Je v AC a nehrá. Uh, problémy s krížami v posledných týždňoch, ale uh, vlastne predtým, tých niekoľko týždňov a mesiacov, tie problémy neboli až tak akutné, že by nastupovať do zápasov nemohol. Je to hráč, ktorý síce vlastne tým, že hrál, ani veľmi nepozmenil tú ofenzívnu hru a ofenzívne vyznenie AC Milano v jednotlivých zápasoch. Inak chudák môj zlatý nastúpil do siedmých zápasov a AC vyhralo iba raz. V ostatných všetkých stretnutiach sú to, raz, dva, tri, štyri prehry a dve remízy. Takže vlastne tej, v rámci tej úspešnosti a výťazných uh, stretnutí toho veľa na konte nemá, čo je škoda. No ale predsa len má skúsenosti v rámci svojej kariéry. Ante Rebič už má za sebou zaujímavé pôsobenia tento odchovanec Vínany, chorvatského menšieho klubu, ktorý si prešiel cez Split, Fiorentínu, Lipsko, následne aj Elas Verona, až následne cez dvojicu hostovaní definitívne zakotvil v Eintrachte Frankfurt. Má čo ponúknuť, už má skúsenosti aj v tej spomínanej sérii a práve vo Fiorentíne a aj vo Verone. Čo to ukázal na konte najvyššej talianskej súťaži má 2 góly v 25 zápasoch. Zdá sa, že Nemecká Bundesliga mu možno v poslednej dobe sadla oveľa viac a oveľa ideálnejšie, ale druhou vecou je to, aké týmy to boli. Fiorentina v období, keď tam boli iní ťahovní tímov, Elas Verona, tím, ktorý pendluje medzi sériou A a sériou B, no a aktuálne AC Milano, ktoré inak dnes som komentoval opäť Juventus TV a spomínal som AC, tím, ktorý absolútne nevie ani len streliť gol v tejto sezóne, iba asi tri družstva sú na tom horšie v sérii A, ako AC, aj posledný zápas dvoch streleckých trápiacich sa týmov, AC Milano, Sampdoria, 0, 0 a pritom AC v tejto sezóne strelených 16 gólov, Sampdoria 14, horšie je na tom iba Udinese, ktoré má taktiež 14 a posledný spal, ten skóroval 12 krát. Naozaj u Rossoneri na niečo také rozhodne nie sme zvyknutí a bohužiaľ len teda byť, že mužom, ktorý to nedokázal zmeniť. Môže sa teda vrátiť späť do Eintrachtur Frankfurt, ktorý aspoň herným prejavom je na tom určite lepšie v tejto sezóne a pokojne by mohol opäť raz si pripomenúť, aké to je výťazí, aké to je užívať si naplnené štadiony do posledného miestečka, najnavštevovanejšiu ligu, ofenzívny prejav hry, tradične ofenzívny prejav hry od Eintrachtu Frankfurt. No a no, určite samocne, sa Lenže otázne bude, ako budú vyznievať a vyzerať vlastne tie jeho problémy s krížami, ako na tom bude zdravotne. No a ty sa tu už pozeráš na tabuľku Bundesligy. Ja, ako som povedal, samozrejme Eintracht, či je na, alebo nie je na tom lepšie. Samozrejme 13. miesto, 18 bodov, tesne nad zónou zostupu, ale poprvé, tabuľka Bundesligy je stále veľmi vyrovnaná. A po druhé, Eintracht aspoň strelil dvakrát viac gólov ako AC Milano. Takže, kde sa viac tešíš z ofenzívneho futbalu? No ale už pomaličky stráca kontakt s tou top polovičkou. Ale tak to je jasné, že už je to 5 bodov a teraz uvidíme. Tam si myslím, že by sa ten rebičov návrat mohol ponúkať, aby si ho stiahli späť asi by to pomohlo obom stranám, ešte keď je Zlatan Ibrahimovič tam prišiel. A... No tak tam už sa okolo seba začína obzerať a podstatne viac futbalistov. Už sme tu spomínali v predošlo nahrávanej časti Krištofa Pionteka, ktorý už pomaličké listo je vraj sklamaný z príchodu Ibrahimoviča a začína sa taktiež. obzerať. O, taktiež sú tak Suso, aj keď on je krídelník, ale už tiež... Ale tiež. Sú tam možnosti na jeho prípadný odchod a prestup. No, s Ibrahomovičovým prestu, prestupom a príchodom sa no možno 28 násobne zvyšil ten pretlak v ofenzíve a je takmer isté, že pritom ako sa vedeli títo hráči pekne v zostave doplňať, striedať, aj keď to trénerovi Stefanovi Pioli mu AC výsledkovo nevychádzalo, ale dostávali šance, tak teraz je isté, že z tých troch až piatich ofenzívnych postov je už na 100% o jeden pozmení. No tak čo môžeš čakať, keď príde Zlata na, otázku, prečo ste si nevzali sedmičku, ale 21 on povie, aby ten hráč zo sedmičkou vedel, že som trikrát tak dobrý. Áno, to viem, to som počul, ale hráč so sedmičkou sa, samú ako Meritko. OK. Toľko asi Grebičovi, poďme k tomu druhému, Lukajovič. To je hráč, ktorý taktiež v tejto sezóne, aspoň čo za Ligi odohral 12 zápasov, dal jeden gól, dívam sa na tie ostatné. V pohári nehral v domácom, v Lige majstrov 3 zápasy, aj keď myslím si, že maximálne asi jeden od začiatku, to bol ten posledný, kedy nehral Benzema a Real už mal, tak povedia, všetko v kapse a tam mu to dali tiež španielské médiá zožrať, poviem to tak, pretože na ňo vyvinuli tlak a povedali chlapče, teraz prichádza zápas pravdy, buď ukáže, že na to máš, alebo choď domov. Čo nakoniec aj neukázal. No a aj v tej reprezentácii toho veľa, veľa nepredviedol. Takže Luka Jovič, chlapík, ktorý stál cez koľko? 60? Nejak tak? Uh, počkaj, neviem, viac. A ne, 60. 60, tak 60 miliónov eur. Hmm. Tak uh, povedzme si to tak, na jednu stranu, aby sme to opäť vzali tak, ako to ty máš rád, aj z tej strany, že poďme ho trošku obhájiť. Potom, čo odišiel Ronaldo, tak Benzema ma chytil takú formu, že na tom jednom poste stredového útočníka proste Jovič takmer nemá šancu hrať v základe. A potom, aby ste chceli od takéhoto hráča, ktorého nasadíte na pár desiatok minút, však to aj teraz vidíme, 12 zápasov, ale dohromady 327 minút. Ja len, ja len jednu vetičku k tomu Benzemovi. Podľa mňa Benzema, nie že chytil formu, Benzemu už nikto nedrží, nebráni, neberie mu jeho miesto, už si môže robiť po svojom, čo chce a ja sa myslím, že to, čo hrá, to v ňom bolo vždy. Hmm. A to sa Jovič horko ťažko dostane, to áno. Takže Jovič proste sa tak nejak zakopal. Ja som si už pri tom oznámení toho prestupu, som si tak hovoril, čo týmto ten hráč sleduje. Či sa proste si povedal, je to sen, tak budem obliekať alebo budem proste hráčom reálu, kto to môže povedať, že sa mu to podarilo, či to pre neho bola až taká motivácia, pretože povedzme si to úprimne, asi aj on musel vedieť, že cez Benzemu to bude mať mimoriadne zložité, ešte keď naviac Zidane má Benzemu dosť v obľube, no a naplnilo sa to, takže ja by som nebol úprimne prekvapený, ak by po sezóne možno či už ho Real poslal niekam na osťovanie, alebo sa ho možno aj zbavil, ešte ak budú chcieť Obameyanga, tak to už by si Jovič vôbec nekopol. No ale je to obrovský, obrovský prepad, pritom práve po Frankfurte, kde vlastne naštartoval kariéru, potom čo ani v Benfike toho veľa nenakopal. A to bol ideálny klub, preňho prvá sezóna 8 gólov, druhá sezóna viac než dvojnásobok a to len v lige. A to len v lige, ešte áno. tam je Európska liga s desiatimi a plus poháry. Takže to bol pre ňoho ideálny klub, prospievalo to obom stranám, no a potom príde takýto nepochopiteľný ťah. Ale opäť trošku na obhajobu, 22 rokov, celá kariéra pred tebou. Uh, ako hráč uh, Realu Madrid, myslím si, že na ďalšie možné hostovania či prestupy má podstatne viac výhliadok a možno lepšie uh, lepšie možnosti ako hráč či už Benfiky, či Eintrachtu Frankfurt. Možno bude trošku problematickou otázkou jeho cena a prípadné zmluvné nároky. Aj na to treba prihliadať. Samozrejme, veľmi často sa hovorí o tom, ako týmy vyhadzujú peniaze, že tu stal tento hráč 40 miliónov, tu stal tento hráč 20 miliónov, tu stal tento 120 miliónov, ale vždy musíte ratať s tým, že ten hráč si bude niečo ďalšie pýtať. A vždy je nutné, teraz trošku pôjdem preč od témy, je nutné na to prihliadať a napríklad si vezmite taký Juventus do ovahy. Koľko Juventus nakúpil fantastických hráčov, úvodzovkách nakúpil, nalanáril zadarmo, koľko miliónov tým ušetril a koľko miliónov tým hráčom dokáže poskytnúť a dať na zmluvu. Akí hráči tam sú, aký, ako je ten tým vyskladaný a ako šikovne sa k tomu dá prihliadať a toto môže byť problém aj u Lukujoviča, Boh vie, ja teraz z hlavy proste neviem povedať, aké on má tam zmluvné podmienky v Reále Madrid. Jeho aktuálna cenovka sa môže pohybovať niekde na rozhraní 30 až 50 miliónov eur. V mladom veku veľký potenciál to môže byť aj bonus, veľké plus pre prípadného záujemcu jeho služby, ale môže to byť aj naozaj obrovská, obrovská prekážka všetky tieto čísla. No, tento rodák z Bosny to nebude mať jednoduché, na tom sa asi zhodneme. Asi jediným tým pozitívom je skutočne, že ešte je to mladý hráč, že to nie je napríklad hráč v tom najlepšom veku, kedy hlavne útočníci majú tie najlepšie fazóny okolo tých 27 rokov, takže ešte stále je čas, ako tú kariéru zachrániť. Bude záležať iba a iba na ňom. A myslím si, že asi k tejto dvojici sme toho povedali dosť. Poďme ďalej a zostaneme, ale v Madride zostaneme pri tej enormnej politike, ktorú Real v lete zase predviedol, že tých hráčov, ktorých získal, nebolo málo a že, ich ne, že to neboli hráči za malé finančné prostriedky, ďalším prípadom za 50 miliónov po jednej sezóne v porte Eder Militao. Eder Militao prešiel za 50 miliónov a naozaj po fantastických výkonoch, skvelých, predvedených zápasoch bol naozaj jednoznačnou našou ikonou ľavej strany obrany nielen portále celej portugalskej nožligy. Skutočne si vyslúžil záujem tých najpoprednejších tímov v Európe a nie sa čo diviť, že práve Real po ňom siahol a že bol ochotný vysoliť toľko peňazí, tých 50 miliónov, zatiaľ čo on prišiel z brazilského São Paula len za 7 miliónov eur, pričom sa odhadovalo, že jeho trhová cena môže byť ešte raz taká vysoká. Takže ďalší fantastický kauf od FC Porto, ale o tom sme sa tu už navzprávali až až v niekoľkých tých našich podcastoch. Milita v tejto sezóne stále opäť trošku niečo podobné ako Jovič, len 21 rokov, stále to najlepšie pred sebou, stále má čas vyčkať si. Hovoril sa o tom, že Marcelo už nemusí byť dlho proste oporou tých zadných rádov Realu Madrid, takže by ten priestor mohol sa naskytnúť a mohol by nastúpiť do viacerých zápasov. Každopádne v tomto ročníku len 9 štartov za Real Madrid, dvakrát v Lige majstrov, a to ale aspoň na celé zápasy, a 7 stretnutí v La Lige. Čo je určite veľkým prínosom pre tohto hráča je aj to, že keď už síce sporadicky, ale predsa v posledných týždňoch častejšie z posledných šiestich zápasov, štyri štarty, to je fajn, nastúpil, tak Real Madrid drví väčšinu zápasov víťazí. On bol vlastne na ihrisku len pri dvoch prehrach a to proti Paris Saint-Germain v Lige majstrov a pri prehre proti Majorke, aj keď sú to práve jediné dve prehry, ktoré vôbec Real zaznamenal v tejto sezóne. Ale keď už v ostatných zápasoch hrá, zapája sa do ofenzívy, nezbiera až toľko žltých kariet, Real skôr výťazí, ako remizuje. Takže je to niečo, na čom by sa predsa len dalo stavať. A ako som už povedal, posledné dve stretnutia, štart v základnej zostave proti Atletiku Bilbao a proti Chetafe, nie najpoprednejším tímom, ale týmom na 6. a 7. pozícii. To je fajn, to je pekné a takéto štarty si treba pripísať. A pre Milita, by sa mohlo v tých najbližších týždňoch predsa len e, trošku rozvidnievať, trošku svítať na lepšie časy. Ale prečo ho tu máme je to, že na začiatku jednoznačne sedel. Nedostával toľko príležitostí. Ak ich dostal, opäť španielské médiá sa vedia veľmi nepríjemne opredohráčov, bol často kritizovaný. No a... Jeho budúcnosť je otázna a čo je taktiež zaujímavé je, že v tejto sezóne nastúpil na poste stopera a nie na ľavej obrane, často v týchto stretnutiach, čo môže byť u tohto hráča možno aj trošku na škodu. A je otázne, ako sa tomu dokáže prispôsobiť a ako bude možno využívaný v tých ďalších mesiacoch. Ono na strane, agne Marcelo, tak je využívaný Ferland Mendy, čo je ďalšia veľmi zaujímavá mladá posíla práve Realu Madrid. No a uvidíme, aký bude Militao osud. On vlastne ako stoper bol trošku prevychovaný na tú ľavú stranu práve v porte. A teraz sa akoby vracia späť. No, úmysly Zinedina Zidana a možno záujem tohto hráča sa ešte budú zaujímavo kombinovať v tých najbližších mesiacoch. Mňa ja to práve úprimne prekvapil, keď si o ňom hovoril ako o náhrade za Marcela, pretože som si práve spomenul, že Real ako náhradu za Marcela na najbližšie roky kupoval Mendyho a, že, a to už sme tiež spomínali. Že... No práve keď prišiel Mendy, ja som si vtedy povedal a sakra čo s Militaom. Oni ho tam kupovali hlavne aj preto, pretože Zidan mimoriadne si obľúbil Mendyho, pretože je to ľavonohý ľavý obranca, to je v dnešnej dobe mimoriadne vzácne, ešte takto kvalitný. Oh, to som bol ja. <laughs> no a práve som si hovoril, že ako si tu mal svoje, vlastne svoj prednes, poviem to tak o... A nemecká začo? Tak ma napadlo, že... Podľa mňa jednak on bude na 100 vyhrať a jeho asi osudom, akým si je čakať, až Ramos skončí. Ja, tam, ja to tam inak nevidím, že proste skončí Ramos a potom sa uvoľní to miesto vedľa Varana a títo dvaja vytvoria na niekoľko rokov ustálenú dvojicu. Tak to je, tak to je naozaj pri, pri tom, že ho nechce Real využívať tak často na ľavej strane ako Porto, si myslím, že naozaj je to uh, varianta, ktorá prichádza ako jednoznačná, jasná do úvahy a tak to asi bude a budeme musieť proste čakať nič inému, pravdepodobne neostáva. E, každopádne, toto možno neradíme až medzi také nejaké nešťastné a nepodarené nákupy. No, no, možno to isté si poviete aj pri ďalšom mene, ku ktorému sa dostaneme. Ide o to, čo sa očakáva, koľko priestoru by mal mať, koľko priestoru reálne má a aký je jeho ďalší osud. Aj vyčkávať nie je to, čo si možno extrémne prajete, keď idete do nejakého superpopredného klubu so superfázovnou a superformou. Od Milita môžeme ísť na hráča, od ktorého sa opäť ako inak veľa očakávalo, ale zase s rozdielom Milita on aj toho priestoru už dosť dostal. A ja len ešte trošku predpoviem, ono sa hlavne viac očakávalo strelecky, to golovo určite. a asistenciami. On hmm. náhodou podľa mňa nehra až tak zle, ale tie čísla nie sú také, ako by si ktokoľvek mohol prijať. No a to meno? To meno je Nikolás PP 24-ročný reprezentant pobrežia Slonoviny, ktorý ako inak, a opäť mi to tam prosím ťa scrolluj, je trošku keď to tam máš otvorené za 65 či 80? 80. A nie sú to možné bonusy? Market, market value, cena. Dobre. <laughs> za 80 miliónov eur, čo už je teda pekný balík, vymenil po dvoch rokoch francúzske Olympique Lille za Arsenal. Iba poviem, že za predchádzajúce dve sezóny, a opäť podotýkam, že sú to ligové čísla, nastrieľal 35 gólov, čo je na krídelníka veľmi pekné číslo. Bol to taký akýsi nový jeden azárt pre Dogi, ako sa prezýva Olympic Lille. Proste mimoriadne produktívny krídelník na vo všetkých tých dôležitých číslach. No ale v Arsenali tam to zatiaľ nejde. Ostatne Michal, ako expert na Arsenal, ktorý tento klub komentuje neustále, sa k tomu určite vyjadrí lepšie. <laughs> tak zatiaľ v lige 3 góly, domáce poháry vidím 0, v európskej lige 2 góly. No, ale keď to porovnáme s tým, čo sa očakávalo a čo bolo v minulých rokoch, tak je to veľký prepad. A ešte než ti dám slovo, samozrejme... Už som sa nadýchol. Samozrejme môžete si povedať, no ale francúzska liga není tak ťažká ako anglická a to je niečo úplne iné. No ale Arsenal bol zvyknutý na o mnoho vydarenejšie nákupy z francúzska. Presne tak. To je to, na čo sa veľmi veľa médií, fanúšikov a všetkých odvoláva. Od, uh, Arzen Wenger vedel pritiahnuť mena, ktoré sa dokázali pomaly za mesiac, dobre, že nie, chytiť a začať sypať góly. U PPO to trvalo podstatne dlhšie, aktuálne na jeho konte, ale nie až také zlá bilancia. Momentálne 23 zápasov celkovo, 5 plus 4, to nie sú až také odtrasné čísla, ale čakalo sa viac. Čakalo sa podstatne viac Nikolás PP posledných týždňov a mesiacoch ono vlastne aj prepúšťal svoje miesto na trávniku čoraz častejšie, ono keď si to vezmeme Prakticky celý september odohrával zápasy 90 minút kompletných, mal nejaké gólové prihrávky alebo strelené góly, ale už aj Unai Emery videl, že vybojovať loptu, drieť v súbojoch nemusí byť niekedy všetko a musíte mať vlastne ten správny ťah, správny cit pre prihrávku a správny cít pre zakončenie a to zatiaľ Pepe mu chýba. Unai Emery ho nebal sa nechať na lavičke a aj vystriedať za mladíkov. No a takí hráči ako práve Baku Osaka, Nelson, ktorého som spomínal a bohužiaľ neskôr zranený, ale veľmi talentovaný aj Emil Row, a aj Gabriel Martinelli, brazilský útočník, ktorého sme už spomínali, dostali viac príležitostí ako práve on. O, veď sa pozrieme na posledné tri ligové zápasy proti Bormu sú 8 odohraných minút proti Chelsea 4 odohrané minúty, len proti United štart od začiatku na hodinu zápasu a vtedy aspoň stredol gól a musím povedať, že vtedy konečne trošku vyšiel zo svojho tieňa a vlastne ukázal, čo v ňom je a pripomenul to a dal gól. Pepe vie veľmi dobre vybojovať loptu. V súbojoch je veľmi silný, nevzdáva sa až do poslednej chvíle, vždy šprintuje aj dozadu, proste maka, čo musí stať, ale je vidieť, že má tých 24 rokov, to nie je najmenej, ale stále je to proste mladý hráč, ktorý vie nechať tie svoje emócie vyletieť a dať ich na javo. A naozaj sú tam isté problémy v tom, jednom, v tom jeho hernom prejave, s ktorými si Mikel Arteta bude musieť poriadne vedieť poradiť. To určite, ale myslím si, že keď niekto, tak práve Arteta by to mohol zvládnuť, však... Ešte keď bol asistentom u Guardiolu, tak Citizens boli známi tým, akých mimoriadne kvalitných a produktívnych malých krídelníkov. No, ja len dúfam, že sa aj naučil ako s nimi nepracovať, ako v prípade líroja Saného, kedy z jednou z najlepších krídelných hráčov na svete si urobíš nechceného chlapca. No ale zase sú tam prípady ako Sterling, je tam Mahrez, ktorý práve možno na úkor Saného dostáva viac priestoru, je tam v podstate... Bernardo Silva, David Silva, ktorý bude končiť, takže určite nejak, niečo tam proste je, asi vie, ak bude možno chcieť niečo od Guardiolu vniesť do tej svojej taktiky Arsenalu, tak ako na to. Nikolas Pepe, myslím si, že tu prvú sezónu mu asi možno viacerí odpustia. Ako? Samozrejme, budú sa objavovať správy. No, tak čakal som viac gólov, keby tam nasypal dvakrát toľko, tak sme mohli hrať poháry, mohli sme hrať Ligu majstrov, bla, bla, bla. Ale proste tak už to vo futbale býva, alebo aspoň tak to teda bývalo, že vždycky tá prvá sezóna sa bere pri nejakom väčšom prestupe, ešte za veľké peniaze, kedy na vás síce je o to väčší tlak, ale bere sa to tak, že máte nejakú tú aklimatizačnú dobu, že ten prvý rok nebude asi úplne ono. Takže asi pre rozhodujúca sezóna bude tá ďalšia. Ešte samozrejme má a, takmer celú druhú polku na to, aby si to svoje renomé vylepšil a ja pevne verím, že sa mu to podarí, že aspoň na nejakých 7-8 gólov by to mohlo byť. Ale bude musieť, bude musieť si asi aj on zvyknúť na to čo po ňom Arteta bude chcieť a možno to budú paradoxne teda podstatne iné veci než Emery a to by mu mohlo tiež ale aj pomôcť. Možno viac gólových prihrávok, to je. Hmm. Nemusia tam byť možno ani tie góly, ale tá príprava tých dôležitých pozícií, to je tiež veľmi podstatné a to taktiež vedie k úspechu. No a pôjdeme na posledného muža. Pôjdeme na to. Je to môj Zeken. Mladíček, ktorý sa fantasticky ukázal v minulej sezóne v Juventuse, veľký potenciál, veľká strelecká chuť. No a tu je to chlapec, ktorý oproti všetkým tým ostatným hráčom, ako tak ešte v porovnaní s Nikolasom Pepem, dostáva možno najviac príležitostí v jednotlivých zápasoch. Absentoval v základnej zostave v podstate od konca oktobra do konca novembra ale potom pravi, už takmer pravidelne nastupoval aspoň ako striedajúci hráč. E, bohužiaľ, tých príležitostí v základnej zostave, čo sa týka štartujúcej jedenástky, nedostáva až tak mnoho. Ono no, všeobecne ako štartujúci hráč od prvých minút, ak to tu dobre počítam, on sa v tejto pozícii ocitol iba trikrát, a to doved na 16 zápasoch v tomto ročníku. Má na konte jednu golovú prihrávku, a to je v podstate všetko ani v pohárových súťažiach, ani v FKP, ani v FLKP a ani v domácej súťaži sa nedokázal gólovo presadiť. On sa aj trošku sám sťažoval, aj jeho rodina, aj agent dávali najavo, že Everton prisľuboval tomuto tomu mladíkovi niečo podstatne iné, ako čo sa dočkal. No a uvidíme, aký bude prípadne prístup Karla Ancelottiho. Mojzeken mal byť rád, že príde práve Talian, s ktorým si bude jasne rozumieť a pekne po taliansky bude sa s ním vedieť porozprávať, že by mohol dať viac príležitostí a viac priestoru v jednotlivých zápasoch. Zatiaľ sa to až tak nestalo, proti Barnley 13 minút, proti Newcastle pri výhre 2-1 už od začiatku zápasu hodina na jeho konte, no a pri poslednej prehre s Manchester City len 24 minút a ani proti Liverpoolu neodohral celé stretnutie v FA Takže vyzerá to tak, že Ancelotti sa predsa len spolieha na tých skúsenejších ostrostrelcov, sme sa aj pri predošlom e, dieli o Premier League bavili o tom, že ve Vertone tam Gerard e, Delefeu sa pekne presa e, Teda, pardon, nie Gerard Delefeu, to je ne, samozrejme vo Watforde. Tam strieľa góly, to som sa trošku e, doplietol. Ale bol ve Vertone. Um, doplietol a pominil, áno, to ma tam, bol, on bol ve Vertone a trošku som sa divil, že Everton Verton sa vzdal, pretože pre mňa to mm. bol jeden z tých sympatickejších hráčov s dobrým a bojovným prejavom, ale e, Carver Lewin a Richard Lisson to sú dvaja hráči, ktorí ťahnú ofenzívu. A možno sa dalo očakávať, že tretím za nimi bude práve Moise Kane, ale ono v podstate celá tá ofenzíva sa výrazne trápi a Alex Ivoby je zranený. Takže tam sa nikto na túto dvojicu nechytá nechytá sa ani Moise Kane, ktorý stále čaká na viac príležitosti. No, čo k tomu povedať. Privítali ho so slovami, ešte možno si pamätáte aj vy na tú fotku, ako sa fotil s dresom a ešte pri ňom stála jeho mama, ktorá tiež obdržala jeho dres a vedenie Evertonu ho vítalo so slovami my sa o teba a my sa o vášho syna postaráme. No, čo dodať. Jedným takým dosť preberaným momentom zatiaľ behom jeho pôsobenia, to si nespomínal, bolo behom toho krátkeho angažmá, kedy pred čelo tým trénoval Everton bývalý hráč Duncan Ferguson, ktorý ho v jednom zápase nasadil ako striedajúceho a následne ho behom pár minút zase vystriedal. To bola dosť veľká potupa, ktorá ale tiež na niečo. A ne, nebolo to z proti United v tom jeho po, asi poslednom zápase? Nie som si teraz 100% istý, nechcem úplne. Výšať. Alebo s les, Lestrom. Je to, to, to možné, že jeden z týchto dvoch zápasov to bol. Každopádne Moise Kén je futbalista, ktorý je dlhodobo považovaný za najväčšie talenty hráčov, ktorí by mali diktovať je v najbližších rokoch tak povediať z tempo. Uh, tak... Uh... bolo to z United, <laughs> áno, pri remíze 1-1 na Old takže, takže, asi má na čom pracovať. Pre ňo môže byť výhodou, že prišiel Ancelotti ten ho asi obecne z talianského fotbalu má pod svojím merkom, má ho v akomsi niekde pod sebou, že proste ho registruje dlhodobejšie, keďže talianský futbal je pre ňoho to hlavné. Zatiaľ sa tak nedieje, ale čo nie je, môže byť. Ja som osobne teda tiež čakal, že bude, nie že goly sypať, ale že bude hrávať pravidelnejšie a bude ho vidieť. No, nestalo sa. A presne ako si podotkol, v jeho neprospech hovorí aj to, že sa v poslednej dobe dosť chytil Dominik calvert Luin, ktorý sa opäť prebil do základu. Práve Ancelotti ho opäť aj s Fergusonom vytiahli ako vlastne mládežníckého reprezentanta. No a on, on im to začína splácať nielen úplne gólmi, ale aj asistenciami tým, že je prospešný obecne pre celý tým. No a pritom dostával príležitosti v talianskej reprezentácii a dokázal sa pravidelne aj presadiť tri zápasy proti superom, ktorým dokázal streliť následne dva góly, ale v poslednej dobe bol opäť stiahovaný skôr do reprezentácie do 21 rokov, kde si ho volával Luigi Di Biagio, ako ešte jej predošlý tréner. No ale tam tiež, tak tiež aj tam streľal góly, Sice proti mladším súperom, ale bol predsa úspešný. Mojzeken tak ukazuje aspoň na medzinárodnom fóre, že to v sebe stále má a čaká na to, kedy vlastne prepukne tá strelecká rado za vášeň opäť v jeho podaní aj v drese Evertonu. No, som zvedavý, kedy či ako dostane viac príležitostí, ale opäť trošku to doplňujem aj z tej jeho strany. 19 rokov, výborný potenciál, Čas tam na to je, o, príležitosť na to je, liga je na to výborná a výchova v Evertone sa neraz ukázala ako tá správna voľba a u mojho z s tými aj predošlými napríklad ofenzívnymi hráčmi, ktorí sa v ve Evertone dokázali presadiť skôr či neskôr. Je tam isté prísľub, že aj on by mohol nasledovať ten dobrý príklad, ktorý sa nakoniec vydal do tých najprestížnejších a najväčších klubov. No tak asi bude dúfať, že keď v ve Evertone dokázali vyprodukovať útočníka, akým je Wayne Rooney, tak by s takýmto mladým hráčom mohli urobiť niečo podobné. Hlavne, aby to skôr nedopadlo ako tie horšie prestupy. Stačí spomenúť nedávno, a vlastne aj teraz ve Vertone zakopaného tureckého reprezentanta Čenka Tosuna, ktorý tiež prichádzal ako veľká posila, zo začiatku nejaké tie góly dal, ale v tých posledných zápasoch už vôbec nedostáva vôbec priestor tento uh, turecký legionár, takže sná to nebude ďalší takýto uh, podobný exemplár. Uvidíme, presne ako si hovoril, Mojzeken má 19 rokov, takže asi v najlepšej možnej pozícii z tých hráčov, ktorých sme tu v tomto dieli spomínali, pretože má toho najviac pred sebou. A to je od tohto dielu, o tých nepráve najdokonalejších prestupoch, aj keď zväčša možno skôr ofenzívnych, od nás momentálne všetko. Ďakujem vám za vašu pozornosť, za to, že ste si nás zapli a vypočuli. Tešíme sa na váš záujem aj pri ďalších dieloch. No a Pevne veríme, že nás budete odporúčiť aj ďalej, zdieľať, komentovať či lajkovať, to už uvaďte sami za vhodné, čo sa vám páči a určite neváhajte nám aj napísať nejaký ten tip na nejakú tú tému, ktorú by sme pre vás mohli rozobrať a ktorá by sa vám v našom podaní páčila. Dovtedy do končiteľa.